Čaute, to je Sosič. To je Enderik. Čaute, to je Mates. A vítame vás u našho ďalšieho dielu série Minecraft. Minule sme hrali troška za Tak to. kamerou. Prestavali sme si cobblestone generátor, postavili automatickú vypekáreň a v dnešnom dieli by sme sa pustili do rozširovania ostrovu. Takže asi môžeme ísť začať. Nakopali sme si trošku kameňa. A Trošku. Ako vidíte, máme aj železné aingoty, aj diamantové meče. Dá sa to získať na tomto serveri, lebo je tu Maja, Mob Arena, takže ide to v pohode. Máme to trošku zvýhodnené. Takže môžeme sa pustiť do rozširovania. Hlavne nezabudnite to aj osvetľovať. No do akej strany ideme? Do každej jednej? Nie, tu stačí, alebo nie, poď ešte tu. Tu to rozšírime až ku moptrapke, ne? No dobre, idem pomôcť. Dúfame, že sa vám minulý diel páčil. Kde máte tie diameče, čo vám ich počurujem? Tam sú skryté. Pekne odložené v truhu. Ja nenapadne, tu sú. Idem vyklepnúť nejakého skeletrona. Hej, máš ich tam. Sú v moptrapke a to vydáš pohodom s rukou. To je kurča. Treba nejaký plot zrobiť. Hej, však teraz rozširujeme. Začnem asi po... A nejaké dreveny, ne? Čo však drevený, potom môžeme dávať cestičku viac. Ale málo máme dreva. A ne, 16. Tak dreva mám. No však málo hovorím. Idem rozšíriť farmu. Na stromy budeme rozširovať. A však počkaj, potom ju prestávame celú, takže znič stromy Idem do aj shopu. Jak chceš. A potom keď znič stromy aj ten kameň. A už ďalej nie sa. Budem nejakú hlinu. No hej, nakúp takú. Hladný stavebný materiál. Ty kokos! 200 za jednu. Za čo? Za jednu trávu. Je to veľmi lacné. Je to lacno, až na jednu mám. Uj, poďme preč. Ani to nekúpuj radšej. Idem do minu. Jak sa to píše? Čo? Alebo jak sa to píše? Ale čo? Minu. Takého majnu. Idem kotiť. Dač také není. Ja? Oh shit. Len tak... Dobre, chlapci. Dajte mi zlaté ingoty okamžite. Prečo? Predáme ich za 15. Za 15 korún. Či to je málo, 15. to radšej nechávaj. Môžeme spraviť väčší hopre. Ale zo Vychoď tvojho pre. Zo zlata nespravíš hopre. Zlato sa nedá predať tam. Železo. Dobre, Sosič, zničte stromy. No, ten strom aj všetko. Dobre. Ja idem začať zničiť ten melonovú farmu. Nemá niekto sekerku? Má sekerku? Sosi, daj mi sekerku. A rozšírime to naplno. Bordov v tom robím. Ale nevádí, to si pokryt.
Aj to hore znič. Robím skeru. Dobre. Tylko som sa zľakol, že semienka nevypadajú. Achtung, Achtung. Real life simulator Minecraft. Wow. Dobre. A ďalší. Máme ešte nejakú hlinu? No počkaj. Ja mám 6 pri sebe. No, máme ešte veľa. Dobre, tu budú stromy. Urobíš to hore? Jup, a tuna. A hneď to nám môžete posadiť. Kde máme drevo? Ja ho mám Skoro pri sebe. všetko. Enderik, nerob to z dreva, ty kokso, však to ono nezmizne. Ja, je pravda. Že som... Máš nejaké drevo, Sosič? Tam mi ho, No, mám tu. Tam mi ho dropni, prosím. Sa usage. Viacej nejde? No, farma na stromy zboraná. Derek, toto... Narob krásnu mučku, keď. Shit. Padol. Máš, keď urob si, semienka mám 9, hej? Mám 9 a ja. Vinier. Nič, že robím veci. Máš notičku? Musím si vypnúť ten chat, lebo spamujú tu nenormálne hráči. Chce rotom flash. Nič mi nedaj. Dajte mi tie... Treba poriadne osvetliť ostrov. Lebo za chvíľu to bude naspavnované. Začať. Dobre, spravil som to. Tak môžeš aj hneď stromy. Potrebujeme aj trošku dreva viacej. Daj. Tebe. Na zombarov frajeri. Každý to už on nevie. Čo to svine dajak nechcú rásť. Drž na tom len. Oni povedali. Ale... Ne. Čo? A dobre, vyrastli presne, jak som čakal. No a ideš. Dobre, idem. Tam kuťam. Má sekierku? Máte sa. Motorovku. Ja som barov frajeri. To je Každý nekonečný. to mne vie. Potom, jak naťažíme drevo, to by sme mohli začať dostávať taký provizorný barák. Pane, dosť veľa dreva tu je. No, mohli. A paráda, žiadny kripostrom. Hehehe. Originál.
Máme ešte nejaký cobblestone? Máme. 39 drievka. A poď ťažte, až dokým nedojde tá kostná mučka kosti. Vieme zopr. Ja som Maro Frajeris. No, ja už nemám kost. To je tvoja To, chyba. one. Nemáš kostu? No, A v truhle nemáme? je. Potrebujeme trošku ešte viacej železa. Čiže by sme si urobili na mob trapku. Dobre. Dostali. Aby to išlo rýchlejšie aj tie itemy. Ježiš. Idem si lekal. Máš tie kosti, Mates? Nejaké. Ja nemám. Tam mám všetko. Etok matroš mám ja. Strašne mi to prípada ako ne. No, nič. Hovoriť. To prípada ako istá biela droga. Čo dáko trapka nechce ísť? Nemáte ešte železo? V tej trule bolo pár. Nemám. To bolo v tru. To je efektívna farmička. A jak tam tie vaše pokusy trapné. Pa. No už mám za chvíľu stack neopracovaného dreva. No, to ide, že šíjak. Jak prepsa mucha. Aha, došla kostná mučka. No, Staviť one. FOV. Mám ho nastavené. však keď tak chodte na tú XP, na tú XP Ej, kto hrá Dotu? Kto? Komfort. A som Maro Frajeris. Každý to umie. Že to je v krabičke 4 one, 4 irony. To je málo, netreba aspoň 1, 2, 3, 4, 5. I to je. Idem pofarmiť z tých kostlivcov. Dobre. Ejha. Farmiť v vašom Enderik má sapling? v krabici. Hehe, Peťo mi píše. Tomu neodpíšeme. Asi už cobblestone nemáme, hej, že? Nemáme. Komu sa chce so mnou ťažiť cobblestone? Ja môžem ísť. Tak ťaž. A s tou trapkou čo? Neviem, ako sa jej nechce ísť. Daj lomitko XP a chod sa na XP, keď tam máš skeleton farmu.
Nemám access, dobre. Nemáš? Jak si sa tam dostal so Sič ty minule? Ja? Pomočka XP farma. No XP farma, ne? A nie pomôčka, ale mítku asi, ne? Mám to. No, A tam si zabij tých skotlivcov rýchlo, že bude mať veľa kosti. Ale tu sa ináč easy hra, keď tu máš server. No, to bolo dosť. Koľko máš cobblestone? 20. Za chvíľu deň. V ďalšom dieli by sme mohli, že išli stavať Iron Golem farmu. PvPčko. V ďalšom dieli pôjdeme PvP. Alebo Majer zahrať ideme. No. Oberieme. Ej, poď na skipe. Jau. Ja, malý zombik, malý zombik. Brat malý. Zabij. Dostal medzi uši. Jau a ďalší. Jaj. Ide malé. A tu troška nedomyslené. Prečo? Dobre, takže pre tento diel by to bolo asi všetko. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite dať like a odber. Čaute. Čaute.